Milí diváci, do relácie Priama linka dnes prijala pozvanie čerstvá predsednička súdnej rady Marcela Kosová. Dobrý deň. Vítajte v Priamej linke. Ďakujem pekne. Pani Kosová, máme tu novú bezpečnostnú situáciu, a nielen bezpečnostnú, ale aj spoločenskú, po atentáte na premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica. Zaujíma ma jednak tá bezpečnosť, lebo ten páchateľ sa vyjadril, že jedným z motivov, prečo na Roberta Fica strieľal, bolo, že došlo k odvolaniu Jana Mazáka z postu predsedu súdnej rady. Ako to vnímate? Nevyvolalo to vo vás nejaký strach alebo niečo, že... Bezprostredne nejaký osobný strach som ja nepociťovala. Ono vlastne to nebolo niečo prekvapivé, pretože viacerí členovia súdnej rady dlhšiu dobu čelili, nechcem povedať priamo, že vyhrážkám, ale určite takým hejtom v súvislosti s ich činnosťou, v súvislosti s ich kritikou bývalého predsedu Jana Mazáka. Takže a aj ako sudcovia vo svojej činnosti mnohí dostávame všelijaké maily v súvislosti s tým, aké kauzy rozhodujeme alebo čo rozhodujeme. Toto za mňa bolo len takým vyvrcholením takej dlhšej doby takéto komunikácie v celkovej spoločnosti. A bohužiaľ ten extrém, do ktorého to vyvrcholilo, a to bola tá streľba na premiéra, je neuveriteľný. Ale mňa to hrozne mrzí, že sa to nezastavilo skôr, alebo že tá ručná brzda sa nezatiahla skôr aj u politikov alebo u spoločensky činných osôb, pretože už dlhšiu dobu sú tu vyjadrenia vo verejnom priestore, ktoré nemajú nič spoločné so slušnosťou, s vecnou kritikou, so snahou o komunikáciu v tom zmysle, že ak sa dvaja ľudia alebo traja ľudia alebo nejaké spoločenstvo o niečom rozpráva, tak má snahu dospieť k nejakému záveru a nie len sa navzájom napádať. Takže bohužiaľ to dopadlo tak, ako to dopadlo. Polarizácia prebieha celou spoločnosťou. Bola badateľná aj v súdnej rade. Tá bola tiež rozdelená v podstate na dve polovice za Jana Mazáka. Teraz, keď som sledoval tú voľbu vašu, tak bolo vidieť, že máte dôveru nielen zo strany sudcov, ale aj tá politická časť vám prejavila dôveru. V podstate by tá polarizácia mohla skončiť v súdnej rade. Ono je vždycky dobre, keď nerozhoduje sa unizono, lebo veci sa posúvajú vtedy, keď sú tam rôzne názory a hľadáme nejaké spoločné východisko, ale je rozdiel konštruktívne sa rozprávať a s dobrým úmyslom prísť k nejakému záveru a je rozdiel sa bezbreho napádať. Tak ja verím, že nastali alebo postupne nastávajú časy aj v súdnej rade, že tá diskusia bude dynamická, nebudeme hlasovať všetci ako jeden muž, ale teda, že budeme sa rozprávať, budeme komunikovať, či už priamo na zasadnutiach, alebo aj neformálne mimo zasadnutí a naozaj všetci s tým úmyslom, aby sme dosiahli výsledok v akejkoľvek tej téme, ktorú nám tá právna úprava prikazuje riešiť alebo nám dáva právomoc riešiť, že budeme sa snažiť dosiahnuť ten výsledok, aby sa veci diali tak, ako sa majú v zmysle právnej úpravy. Ešte raz sa vrátim k tej polarizácii. Tá prebehla aj v súdnictve, tou akciou Búrka, ktorou sa snažila bývalá vláda očistiť justíciu. Máte pocit, že to bude ešte pokračovať, tento spôsob očistí justície? Ja si konkrétne akciu Búrka pamätám veľmi presne. Bolo to 11. marca 2020 v skorých ranných hodinách, keď boli zadržaní viacerí sudcovia. A ja som v tom čase aj bola za to kritizovaná, keď som hovorila o tom, že treba to nechať na orgány činné v trestnom konaní a netreba hneď... Strašne veľa ľudí sa začalo ozývať a mali sme tlačové besedy vtedajších predstaviteľov politického vedenia, kde sme sa dočítali, že nastalo čistenie justície. Dokonca, keď sa vymenili členovia súdnej rady, že začala sa čistiť justícia tým, že sa začína čistiť súdna rada. Za mňa je veľký rozdiel medzi čistením a očistou. A ja som už vtedy upozorňovala, že treba byť opatrný, je tu prezumpcia neviny. Bola som označovaná za obhajkyňu korupčných sudcov
A vidíme, že vyše 4 roky uplynuli od tejto akcie, napríklad Búrka, a nemáme žiadneho sudcu, ktorý by bol právoplatne odsúdený na základe podania obžalovy a dokazovaním pred súdom. Sú tam nejaké dohody uzavreté. Jediný rozsudok, ktorý po dokazovaní padol, bol oslobodzujúci, ktorý nie je právoplatný. To nebolo teda v akcii Búrka, ale tiež to bolo o zadržaní jednej zo súdkyň. Takže pokiaľ orgány činné v trestnom konaní robia to, čo majú nejaké dôvody na to, aby vznesli obvinenie, je to v poriadku, ale keď súčasťou takéhoto procesu sa stáva politika, tak to v poriadku určite nie je. A u mňa evokuje celý ten čas u niektorých z tých sudcov, ktorí boli obvinení, boli vo väzbe, veď tam máme rozhodnutia Ústavného súdu, máme tam rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, že boli porušené ich ústavné práva, ich ľudské práva, tak ak ide vyšetrovanie trestné, ktoré je neverejné, ruka v ruke s politickými názormi alebo s politickými naratívmi, tak je to veľký problém a to bohužiaľ sa javí, že v niektorých tých veciach sa dialo. Rozdeľovanie spoločnosti spôsobuje aj tzv. Rozhodovanie vo verejnom záujme. To sa dialo v podstate aj pri tej očiste, respektíve pri tej akcii Búrka. V tom verejnom priestore je to dosť hmatateľné. Dosť často to používajú médiá, mimovládky, že je potrebné rozhodovať vo verejnom záujme. Ako toto vidíte? Verejný záujem je určite vec, ktorú treba rešpektovať. Ide o to, že tento pojem verejný záujem sa stal mantrou a ako keby takým zakrytím alebo vecou, ktorá legitimizuje akékoľvek výstupy, akékoľvek hodnotiace úsudky, akékoľvek až fabulácie zo strany niektorých verejných činiteľov alebo aj niektorých konkrétnych novinárov a zakrie sa pod to všetko. Verejný záujem z môjho pohľadu je predovšetkým v tom, aby sa zákonným spôsobom odhalil páchateľ akéhokoľvek trestného činu. Verejný záujem nie je to, aby sa vynášalo zo spisov, aby na základe takýchto zvláštnych únikov zo spisov v štádiu, keď sme v trestnom konaní v neverejnej časti, to má svoj význam, že aby sa čiastkové veci vyťahovali zo spisov, aby sa dotvárali, pretvárali, vytvárali, aby sa robili nejaké paralelné trestné konania v mediálnom alebo verejnom priestore. Toto verejný záujem nie je, lebo práve paradoxne takéto úniky zo spisov môžu zabrániť tomu verejnému záujmu, aby sa zákonným spôsobom dopracovalo k tomu, či nejaká osoba, ktorá je obvinená, bude uznaná vinnou alebo bude oslobodená. Ja si myslím, že toto bola veľká chyba ostatných rokov, že sa vlastne to neverejné preukazovanie alebo dokazovanie prenieslo do verejného priestoru. Tak oni sa tak správali médiá, že už na začiatku vždy poznajú páchateľa od vinného a odsúdeného. Asi sa nedá očakávať, že sa toto úplne zmení? No, ja to očakávam, asi zázrak sa nestane, ale ja očakávam, hoci vidím už zase po nejakom týždni takého trošku strnutia niektorých médií, že už to zase začína sa dostávať na povrch takéto subjektívne hodnotenie alebo vytváranie dokonca nejakej reality, aká nie je. Ale ja verím tomu, že snáď sa dostaneme na tú cestu, keď novinári budú novinármi a vyšetrovatelia budú vyšetrovateľmi. Ako sa pozeráte na to, že keď v súvislosti s tým únikom zo spisov, uniklo síce nie zo spisu, ale v podstate ešte v tom neverejnom konaní to video páchateľa, kde priznal nejaké tie motívy, že to uniklo do verejného priestoru a v podstate to ovplyvnilo informačný priestor. Ako sa dá pozerať teraz na toho tyčného, čo strieľal po Robertovi Ficovi? No to je to, čo hovorím od začiatku, že tie proste informácie unikajú a nemajú unikať. Tu trošku je iná situácia, lebo ako áno, bolo to nahrané so strelcom, lebo to sme všetci videli, aj keď teda prezumcia neviny nám nedovolí povedať, že je to proste človek, ktorý je odsúdený, pretože tá prezumcia neviny nie je iba taká formalita, že tvárime sa, že nevieme, že kto strieľal, ale prezumcia neviny hovorí o tom, že človek je v postavení obvineného a má nejaké práva. Čiže na toto nesmieme zabúdať, aj keď vidíme a vieme, ako to bolo. Nie je tu úplne únik zo spisu,
lebo toto nebol únik z výsluchu oficiálneho, pretože keď vykonávate výsluch, tak musí byť poučený. On je v postavení takom, že už tam mal mať obhajkyňu vzhľadom na tú právnu kvalifikáciu. Tam je povinná obhajoba od momentu, kedy sa vznesie obvinenia, dokonca tam môže byť aj od zadržania. Čiže toto evidentne nebola únik z nejakej oficiálnej časti vyšetrovania v prípravnom konaní, čo neznamená, že je to dobre. Ja si myslím, že ten mediálny priestor alebo ten verejný priestor si žije svojím životom, či bolo nejaké video, či by uniklo alebo neuniklo. Tie názory alebo tie možnosti, prečo konal a čo bolo motívom. Aj napriek tomu, keď si zoberiete, že uniklo takéto video, kde on definuje dôvody, pre ktoré strieľal na premiéra, tak tu máme ďalšie 3 varianty toho, prečo to mal urobiť a niektorí novinári tvrdia opak. Ja som dokonca čítala taký blog, kde som sa dozvedela, potom bol aj zmazaný, ale teda bol publikovaný, čo mňa teda dosť prekvapilo, kde to bola až konšpirácia, že vlastne nikto nestrieľal a že je to len nejaká hra, aby niektoré politické strany získali body a že vlastne na premiéra nikto nestrieľal, že tam nebola žiadna krv, že ako je to možné a že celé to je vlastne len taký politický marketing. Takže tomu sa asi bohužiaľ nedá zabrániť, aby takéto rôzne teórie boli, pokiaľ teda naozaj tie orgány činné v trestnom konaní nedospejú k nejakému záveru, prokurátor a súd, že budeme vidieť, čo sa udialo a prečo. Ako sa pozeráte na to, ako vystupujú vo verejnom priestore aj vo vzťahu k súdnej rade rôzne mimovládne organizácie? Jednak sa snažia o to, viem, že čo je ako odborná justícia, je via juris, oni sa snažia o nejaké metriky na dôveryhodnosť justície. Ako vnímate ich činnosť? Mimovládne organizácie bez pochyby patria do života každej spoločnosti, ale už ten názov mimovládne hovorí o tom, že majú stáť mimo vlády. To znamená, že ich úlohou je dávať pozor na tú činnosť tých orgánov, ktoré riadia ktorýkoľvek štát. Ja vidím trošku problém, keď, a teraz to nemyslím vo zlom to slovo, ale použijem ten výraz, keď sa infiltrujú do riadenia štátu, pretože potom už a priori nevedia objektívne kontrolovať tie jednotlivé orgány, keď sú ich súčasťou. Pokiaľ ide o tie rebríčky dôveryhodnosti v justícii, existujú aj v rámci európskych štruktúr, ktorých súčasťou je aj súdna rada, aj stavovské organizácie, ako je Združenie sudcov Slovenska, alebo aj v rámci tých hodnotiacich správ, čo sa týka právneho štátu v jednotlivých krajinách. Sú nejaké kritériá, ale mňa napríklad zaráža to, že ak mimovládna organizácia ide hodnotiť úspešnosť alebo pracovitosť, alebo ja neviem, ako to nazvať, sudcov, tak vychádza z dát, ktoré má Ministerstvo spravodlivosti a tvrdí, že to je v poriadku. Tak potom nerozumiem tomu, že ak má Ministerstvo spravodlivosti korektné dáta, tak predsa ten rebríček sa dá vyčítať na stránke Ministerstva spravodlivosti. A keď teda tie korektné dáta nemá, tak ja by som očakávala od takéto mimovládnej organizácie, že práve bude kritizovať to Ministerstvo spravodlivosti, že tak vážený, my chceme urobiť nejaký rebríček úspešnosti, pracovitosti sudcu. Pozreli sme sa na vašu nejakú štatistiku a nie je korektná, lebo tam chýbajú základné informácie, tak poďme nejako sa rozprávať, ale nie, že mimovládna organizácia urobí na základe dát ministerstva. To bolo, myslím, pred nejakými 2 rokmi, alebo pred rokom, už si nepamätám, nejaké hodnotenie. A keď sudcovia poukážu na to, že v čom to nie je v poriadku, že v čom to je zavádzajúce, že tam ani nie sú všetci sudcovia, tak potom sú hejtovaní tí sudcovia a dokonca sú urážaní, lebo tam boli niektoré tie reakcie až urážlivé vo vzťahu k niektorým sudcom. Takto asi ťažko sa bude spolupracovať medzi mimovládnymi organizáciami a napríklad súdnou radou alebo justíciou ako takou. To je veľmi zlý začiatok a ťažko sa už, keď sa vám základ rozpadá, tak už potom sa vám to nepodarí tak ľahko postaviť. Mimovládne organizácie rozdeľujú aj médiá. V podstate to rozdeľovanie spoločnosti majú aj oni na svedomí. Rozdeľujú aj médiá na mainstreamové alebo tie hlavnoprúdové a potom tie alternatívne. A samozrejme odporúčajú jednak ústavným činiteľom,
jednak významným dôveryhodným ľuďom v štáte, aby sa nevyjadrovali alebo neposkytovali rozhovory alternatívnym médiám. Hlavné správy sa považujú za hlavnoprúdové médium. Ako to vnímate vy? Poskytujete rozhovor nám a ako budete komunikovať s ďalšími médiami? Ja som poskytla v minulosti rozhovor pre široké spektrum, aj poskytujem ďalej, pretože aj mi to bolo vytýkané, ale ja jednoducho nerozlišujem takto médiá, že mainstream, konšpiračné, alternatívne, pretože aj to vysvetlím, pokúsim sa vysvetliť teda prečo. Ja som dostala aj otázku, že ako je možné, že predsa veď nejaké médium, keď píše konkrétne blúdy, doslova takto som dostala otázku, že keď píše blúdy, že predsa musím vedieť, že to je konšpiračné médium. Lenže ja musím úprimne povedať, že v každom jednom médiu, či už je to na webe, alebo je to tlačené, alebo je to nejaká televízia, hovorím teraz o veciach, ktoré sa venujú justícii, lebo ostatným veciam to si nedovolím hodnotiť, som sa dostala k článku, k reportáži, k neviem čomu, kde boli vyslovené blúdy. A to naozaj, že všade. A teraz ja mám povedať, že tento článok je čistá katastrofa, alebo táto reportáž, to bolo úplne od veci, keďže som právnička, som súdkyňa, bolo to z oblasti justície. Vidím to, že tam boli polopravdy, že tam nebola vôbec snaha o objektivitu. A teraz, ako ja mám povedať, že aj všetky ostatné články alebo reportáže sú také, že tak toto je médium, ktoré je konšpiračné. Ja si myslím, že každé médium má svojho cieľového poslucháča, čitateľa, diváka. Preto už nemáme iba jednu televíziu a jeden rozhlas, ako sme to mali pred nejakými 35 rokmi. A tí ľudia si sami vyberú, čo chcú vidieť, čo chcú počuť, čo si chcú prečítať. A nemyslím si, že je v poriadku, aby sa pre niektoré médium niekto vyhradil, že nebude podávať informácie. Súdna rada ústavným zákonom 422 z roku 2020 z 29.12.2020 z dielne vtedajšieho ministerstva spravodlivosti zadefinovala, že súdna rada je orgánom sudcovskej legitimity. Dovtedy táto definícia vôbec nebola v ústave. Ale tiež vykonávala súdna rada nejakú legitimizáciu sudcov. Prečo bolo nutné toto zadefinovať, alebo čo to prinieslo? Ono sa vytýkalo, že súdna rada nie je ukotvená ústavne nikde, že vlastne nevieme, čo súdna rada je. Tak z tohto dôvodu sa asi takáto definícia vložila do ústavy, že aby bolo jasné, že je to ústavný orgán sudcovskej legitimity. Hoci nedá sa povedať, že sudcovia predtým legitimitu nemali, že až keď sa takáto veta objaví v ústave, tak zrazu majú sudcovia legitimitu, lebo majú súdnu radu. Tomu tak nie je. Súdna rada ale zároveň aj od toho roku 2021, od januára 2021 získala veľké množstvo nových kompetencií, čo sa týka previerky súdcov z hľadiska ich majetku, z hľadiska prípadného napojenia na organizovaný zločin. Preverujeme integritu, to znamená také tie morálne vlastnosti, etické správanie sudcu. Ten proces je hrozne zložitý, ide cez kontrolné komisie, od výberových komisí, cez celú súdnu radu. Ak sa niekto prihlási do výberového konania na súdcu, tak celý ten proces až do jeho vymenovania pri ideálnom čase trvá rok, pri štandardnom čase aj 2 roky. Celý ten proces je naozaj že nastavený veľmi zložito, niekedy za mňa až zbytočne, ale my si tú úlohu sa snažíme plniť a dúfam, že už sa nikdy nestane, že mimo kompetencií súdnej rady sa takéto niečo bude deť, alebo mimo kompetenciu predsedu súdnej rady. Takže tie kompetencie sú jasné, sú definované a my ideme. Hľadiska tohto preverovania sudcov, respektíve zabezpečovanie ich legitimity, ma celkom zaujíma to, že či sa rovnako postupuje voči sudcovi, ktorý sa uchádza o pozíciu stať sa sudcom, a niekoho, kto už je sudcom. Zaujímavé to z toho titulu, že na ostatnej súdnej rade sa riešil prípad fyzického útoku sudcu voči sudcovi a tam sa skonštatovalo, že to bolo v rozpore s etikou sudcu, že či sa to posudzuje potom rovnako, alebo
alebo sú tam nejaké rozdiely, že keď už je to zabehnutý sudca, čo môžeme očakávať? Môže byť vyzlečený z talára, keby... Takto, tá situácia bola riešená na základe požiadavky Najvyššieho správneho súdu, pretože tam je tá zákonná úprava taká, že teda je podaný konkrétny návrh na konkrétneho sudcu na jeho disciplinárne potrestanie, pretože tí navrhovatelia sú presvedčení, že sa dopustil disciplinárneho previnenia. V takejto situácii senáty Najvyššieho správneho súdu, tie disciplinárne senáty, ktoré rozhodujú o disciplinárnych previneniach, tak v zmysle zákonnej úpravy sa obrátili na súdnu radu, ktorá urobí taký výklad vo vzťahu k nejakému konaniu a k tým etickým pravidlám. Takže to nie je rozhodnutie súdnej rady, o tom ďalej koná Najvyšší správny súd, o tom disciplinárnom návrhu, takže k tomu ja sa ani nechcem a nemôžem vyjadriť, lebo to nie je vecou súdnej rady, či bude alebo nebude, alebo ako bude potrestaný konkrétny sudca v rámci disciplinárneho konania. To už sú tzv. Prehrešky sudcov, ktorí sú v talári a čo sa stáva. Preto máme aj tie disciplinárne senáty. Pokiaľ sa sudca alebo budúci sudca snaží dostať do systému, tak tam práve tiež prebieha tá previerka integrity, kde to je to, čo môžu diváci a poslucháči vidieť na zasadnutiach súdnej rady, keď sa posadia budúci sudcovia a my sa ich pýtame, kladieme im tie etické otázky, niekedy ich rozoberáme aj 2 hodiny. Takže to je to, čím musí ten sudca prejsť potom, ako všetko už tie odborné predpoklady splnil. A keď sa dostane do systému, tak opäť je pod drobnohľadom, že ak sa dopustí nejakého konania, ktoré môže byť disciplinárnym previnením, tak už potom môže byť disciplinárne stíhaný. Ide o to, že keby ste zistili pri preverovaní nového kandidáta, že došlo k takému fyzickému útoku, a keby bolo to stanovisko, že či by ste ho odporúčili alebo nie? To ťažko povedať, pretože súdna rada hlasuje. O tej integrite súdna rada hlasuje a záleží na tom, ako by to prebehlo na tom zasadnutí. Súdna rada má 18 členov, 10 a viac je potrebných na prijatie každého uznesenia, takže neviem povedať, že ak by takáto situácia bola riešená v rámci iba v procese vstupu osoby do budúceho sudcu, ako by dopadlo hlasovanie, ako by sme to vyhodnotili. Je to na hlasovaní celej súdnej rady. Tam nerozhoduje predseda súdnej rady. Čo si môžeme predstaviť pod predpokladami sudcovskej spôsobilosti? Keď to definovala Mária Kolíková ako ministerka bývalá, tak povedala, že to nebude definovať v tej norme, lebo že to považuje za výraz dôvery v schopnosť súdnej rady aplikovať tieto ustanovenia samostatne a primerane určovať ich význam na pozadí vlastnej vôle a skúsenosti. Vážne? Toto som nezachytila, že to takto pani ministerka bývala definovala. No ono je to taký široký pojem, ktorý my práve sa snažíme dostať do toho pomenovania, že ako sa sudca má správať. Lebo sudca je povinný správať sa v zmysle tej funkcie, ktorú reprezentuje, dôstojne aj mimo toho, keď sedí v tej pojednávacej miestnosti. A to sú presne tie veci, ktoré my postupne odkrývame, snažíme sa nájsť u každého kandidáta alebo aj u sudcu, ktorý postupuje na súd vyššieho stupňa, aj v spolupráci s tými sudcami, ktorými sa rozprávame. Lebo tam sa posúva ten názor alebo kryštalizuje ten názor na to aj v rámci tých debát, lebo to nie je, že výsluh sudcu. Ak ste si všimli, tak veľakrát sa rozprávame a diskutujeme aj s tým budúcim sudcom a dostávame proste to do nejakých mantinelov, že čo to vlastne tá sudcovská spôsobilosť je. Je tam definovaná, že čo nesmie sudca. Nesmie mať majetok, ktorý nenadobudol statočne a nesmie mať napojenie na organizovaný zločin. To sú základné atribúty. Ale potom samozrejme je milión vecí, ktoré do toho majú spadať, aby to zapadlo do seba. Vy ste bola veľkým kritikom súdnej reformy, respektíve reformy súdnictva z plánu obnovy súdnej mapy. Čo vám prekážalo najviac? To nebolo tak, že ja som sa jedného rána zobudila a povedala som si, že toto bude moja téma a ja tu budem bojovať. Proste takto vyšlo, že keď sme videli, ja to som nebola len ja som možno, že ma bolo najviac počuť, lebo v tom čase už som bola členkou súdnej rady, ale nás bolo množstvo sudcov, ktorí sme vecne argumentovali a poukazovali na to, že toto proste nebude fungovať preto a preto a preto. Dávali sme pripomienky, mediálne výstupy, urobili sme aj taký výstup Súdna mapa inak, kde sme poukázali, že ako by to mohlo byť, keď teda za každú cenu sa chce
prepísať mapa súdov na Slovensku. Čo bola tá najvýznamnejšia výhrada? No, tá najvýznamnejšia výhrada bola taká, že to nie je žiadna reforma, že je to proste len premalovanie mapy a občania nezískajú vôbec nič. Vyťahneme veľké peniaze z plánu obnovy a odolnosti, ktoré mohli ísť do justície, ale na to, čo justícia potrebuje, alebo aj do nejakých iných rezortov. Tie peniaze sa sústreďujú na vytvorenie alebo postavenie alebo kúpenie nových budov, kde zďaleka tam ešte ani nie sme. Vytvorili sa tie nové súdy, ktoré musia sídliť v prenajatých priestoroch. Pritom podmienka je v rámci aj tých všetkých kritérií, že prenájmy budovy súdov sa nemôžu platiť z plánu obnovy a odolnosti. Čiže my sme v situácii, keď už rok prakticky za chvíľku sú novovzniknuté súdy, napríklad správne súdy v komerčných priestoroch a musia platiť za to nájom, lebo nie je ich kde umiestniť a vzniknúť museli, lebo takto bolo garantované pre Európu, keď teda sa schvaľovali tie zákony. Takže tých výhrad bohužiaľ bolo veľa. Uvidíme teraz, čo ministerstvo povie, pretože sa robí audit novej súdnej mapy na rôznych úrovniach. A uvidíme, čo z toho vzíde a potom sa budeme musieť postaviť čelom k tomu, že ak sa niečo ešte dá opraviť, tak sa opraví, ale sú veci, ktoré už budú musieť zostať. Malo byť súčasťou toho aj zníženie počtu tých prvostupňových súdov? Áno, no, ten prvý nástrel bol taký, že skoro hádam aj vyše polovica okresných súdov sa mala rušiť. Potom tam politicky, ale viete, tá zmena nenastávala z hľadiska odborných argumentov, ktoré išli od sudcov, od prokurátorov, od advokátov, lebo tam bolo kopec aj nie len sudcovia. Ale tá mapa sa postupne menila na základe politických dohôd a nedohôd. Takže to, že to bolo na začiatku pripravené zle a postupne sa to vyvíjalo a bolo to zase prijaté zle, to nie je odraz odborných nejakých argumentov, ale politikov. Takže aj jedno, ako to bolo vymyslené na začiatku, aj ten záver, ku čomu sme sa dopracovali, je vlastne výsledok politických dohôd. Súdna rada je aj garant dôveryhodnosti súdnictva. Ako zvýši dôveru v súdnictvo Marcela Kosová ako predsednička? No, budem sa snažiť nejako, ako máte víziu, alebo čo chcete pre to urobiť? Určite na začiatku je potrebné, ja som už aj tie procesy rozbehla, hovoriť so sudcami. Lebo hovoriť so sudcami z celého Slovenska, pretože v každej tej časti Slovenska aj tá justícia, ako aj ľudia, tak aj tá justícia má špecifické problémy. Nikto sa ich na to roky nepýtal. Takže určite idem hovoriť, mám dohodnuté stretnutia, hovoriť s predsedami krajských súdov, okresných súdov, trošku urobiť aj v očiach verejnosti ten obraz justície pozitívnejším, že ukázať tie klady tých sudcov. Mám pripravené nejaké kroky, je to tak do konca tohto roka kalendárneho, niečo mám povymýšľané. Nechcem to ešte úplne veľmi komunikovať, lebo to komunikujem aj so sudcami, aj so stavovskou organizáciou, s verejným ochrancom práv, takže tá vízia je a ja ju postupne budem predstavovať a postupne akože dávkovať tým ľuďom tie pozitívne informácie o fungovaní justície, lebo jednak môžu preto urobiť sami sudcovia, ale my nemáme nejaký mediálny výtlak sudcovia, to je ťažko. Takže jedine, alebo nie jedine, ale aj v čom môže pomôcť súdna rada, že dá aj ten mediálny priestor, aby sa ukázalo, že tí sudcovia sú pracovití, že pracujú veľmi zodpovedne, že nemajú zlé úmysly a áno, sú ľudia, ktorí sú nespokojní, keď odídu z tých pojednávacích miestností, ale musíme ich naučiť, alebo moja snaha bude naučiť ich to, že to, že je nespokojný, neznamená, že prehral neprávom. Že jednoducho tie paragrafy sú také, že niekto vyhrá, niekto prehrá. Súdna rada má aj legislatívnu iniciatívu, môže podávať podnety na ministerstvo spravodlivosti. Môžeme očakávať nejaké zmeny? Áno, my sme už začali s nejakými podnetmi. Určite budeme sa rozprávať práve aj s tými sudcami, lebo tam sú nejaké otvorené veci aj v zákone o súdoch a sudcoch, aj v zákone o súdnej rade. Jednak budeme formálne dávať podnety na legislatívne zmeny, ale tu je dôležitá aj tá komunikácia, že nesmieme dovoliť pánovi ministrovi, aby to dal do šuflíka, že niečo prišlo a poďakujeme si, ale budeme sa dopytovať, v akej je to fáze,
peniaze, čo s tým chcete urobiť. Čiže taký nenápadný tlak robiť, že toto sú požiadavky sudcov, ktoré nie sú preto, aby mali nejaké pohodlie, ale preto, aby tá justícia fungovala. Takže ja verím, že aj táto právomoc, ktorá nám prináleží, že dostatočne využijeme. Ja z pozície za občana poviem, že budem veriť, že sa zvýši dôvera, že sa zvýši vymožiteľnosť práva za vášho šéfovania. Ďakujem pekne. Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem aj ja. Dovidenia. Dovidenia.